jazykovú bariéru. Ale v posteli sa to strátiš, že bogári. On je totiž môj fešák. Aha, a ja som zabudla, že bosterky potrebujú mladú krv. Hovorila si niečo? Ja len tak nejak veľmi ťažko. Vy. Hneď som si myslela, že takto nevhod môžu byť len oni. Prídi! Chytaj! No, a čo náš ex-manžel už prišiel? Ešte nie. A nedorazí sám. Stihol sa znova oženiť. Čože? Ako si toto mohol dovoliť tebe? Sviniar jeden. A to mi sveto tvrdil, že v tom nebola žiadna ženská. Ale naozaj nebola. Teda bola. Ona. Neustále ma sekirovala, nič jej nebolo dobré. Zmuž sa, toto bolo jej obľúbené. Tak som sa zmužil. A som sa rozviedol. Tak toto bolo. Krásavica moja, ukáž sa im. Moje dielo. Pane Bože! Krásna. Pane Bože, to má byť svadba. A nie moškárny ples. No tak, ale ľudia. No, Ja som si myslela, že budete troška kreatívnejší a pochopíte to. Ale ako vidno, si sa tu správate, ako keby to bol ohreb a nie svadba. Co? poď moja, poď, dáme to do poriadku. Nedávno som si urobila kozmetický kurz, tak to nejako zvládnem. A keď sa to tak